Hej, vítajte pri ďalšej epizóde Trola a Trotla. Už to je taká mesačná / ročná show, keďže naša pravidelnosť je spoľahlivá. Čo ja ti viem, no nazdar všetci. Akože pokúšali sme sa to, aby to nebolo až 2 mesiace, ale tak niekto sa tam aj vyjadroval, že nemusíme to preháňať, že keď to je takto sporadickejšie, tak si to viac ceníte. Áno, takže... a to je vidieť na videniach a na komentoch, čo ľudia píšu, tak. proste... Mega komenty ste dali pod posledné video, sme mali radosť. Takže dúfam, že si užijem aj túto epizódku. Hej. A krásne si pokecáme. Dneska sme si dali takú relaxačnú, čiže... Co sa smieš, vola? Ale máme relaxačnú, veľmi No jo, relaxačnú. dneska je taková pohodová časť, proste. Ty by si chcel po českej. To by si No. mohli dať akože nejako, ale tak to... Hej, Čechyše špeciále. Tak dáme od polovice videa, keď si spomenieme, tak... Nie, dáme tak dáme špeciálny 5 diel minút. po česky. Teraz špeciálny diel? Nie teraz, inokedy. Inokedy, dobre, teraz vám dáme otázku, či áno, či nie. venovaný Čechovčan. To by bolo pekné, No, a mohli sme robiť také diely, že čo sa týka Slovenska napríklad, Akože čo sa týka si Česka. pamätáš, že ja som tak raz robil, keď som ešte točil, neviem, čo za už hru, ale som tam točil s Tomášom z Čiek a ja som Portál, hovoril po nie? česky. Áno, portál, ale presne tak. A víš, vyznám sa to. Dobrý si ma sledoval, si ma kopčil za radom proste. Preto si teraz taký Jasné. vyšplhaný hore, som ti lajkoval videa. A vlastne, hej, obral som techntechnológie, taktiky z Presne tak. dochliky. No a tam sa dávali jeden tak akože obdiel po česky a on hovoril po slovensky, že to bolo fajn, no. Takže mohli by sme to aj niekedy tu skúsiť. No uvidíme. O tom potom. Poďme, čo si budeme kecať dnes. Akože je to trošku komplikovanejšie, pretože sme si hovorili, že akú tému by sme nahodili. A Danko Granko hovorí, respektíve Troliček. Trolíček hovorí, že dneska dáme také napol Q&A, napol také relaxačné, pretože je No. večer a bude sa vám to hodiť do postele, zaspíte v tom buse, všetko bude fajn, Presne zabudnete vystúpiť na zastávke, prevezete sa niekam na severný pól, vystrašíte Santu, tak vám nedá darček, proste... Aký mixáž. No si to rozdal. náš proste podcast vám skomplikuje život, ale to je jedno, máte Presne sa na tak. čo tešiť, bude to super epizóda. Môže aj komplikovať životy, hlavne nemusí to len uľahčovať a oddychovať. Je večerná hodina, čiže čakám normálnejšie otázky, keďže naši blázni už spia. Ale najprv ešte predtým, než pôjdeme, čiže sme si hovorili, že budeme dávať otázky, čiže sme postli aj na Facebook, ja som dal na Facebook a aj ty si dal na Twittážnik nejaké otázky. Nechcel som už Ale spamovať Facebook poďme ešte sážnik. tak zhrnúť predtým, aby to nebolo len čisto Q&A, ale zase sa nakláňaš ty viac pre ten mikrofón. Ne, ale stále som rovnako ďaleko jak ty. Ukážte vlnky na tom Audacity. Akože ja kúpime dneska vlnky. sledujem vlnky. Pozri, vidíš to? Vidíš to? Takto. A vidíš, ty Ale ja máš taký... som sa byť predklonený. A to, tak buď... on chce byť predklonený, chápete? Ježiš, Lebo v minulom tomto podcaste ma bolo menej počuť, vieš. A ja som bol hlasnejší a to kvôli tomu, že ja mám zlozí sa nakláňať ku mikrofónu z Let's Playu. No, aj mikrofón je tebe viac user-friendly, na teba nastavený, vieš. On už ťa pozná. A svojho majiteľa. A presne tak, a on už ten tvoj hlas lepšie takto prijíma. A hej. strunkové rameno sa nakláňa, naladené na moje vlny. Strunkový ramionko. Presne Čo, tak. nedal som takú onú polštinu, maďarčinu, čo dávaš? Presne tak, takže áno, to je jeho mikrofón, takže je na to zvyknutý, tak preto to takto robí. Moje No, vlny. čiže poďme si aspoň tak zhrnúť, čo sa udialo, odkedy sme mali posledný podcast. Lebo to som aj premýšľal, že toto by sme mohli robiť, že od posledného podcastu, vieš, nejaké novinky. Vedia, čo sa deje v našich životoch. no jasné. Nech sú trošku v obraze. Takže bol to asi najšelenejší mesiac a pol mojho života, pretože mám toľko vecí rozriešených teraz. Už som to verejne povedal, riešim knihu. Á, vlastne Ty áno. už to vieš veľmi Teraz dlho? všetci riešia knihu. Máme, niečo už Češi vymysleli inak, to si videl? Všimol som si. A oni ma do toho dávnejšie volali, ale to už som robil na svojej. Čiže ja som povedal, že nejdem do niečoho, keď môžem mať niečo vlastne svoje a už mám v hlave nápad a koncept. A Ale viem bolo by to spraviť zase sám. trošku zvláštne z môjho pohľadu, pretože svojím spôsobom tú knihu, čo robia, tak sú tam v podstate 5 Češi alebo Mne to 6. prípada ako encyklopédia Pokémonov. Proste Ale vieš, že ne- sú tam rozpísaní so svojimi vlastnostami. Ale je to viac menej niečo, čo akože úspešný youtuber, nedá sa povedať úspešný, čo je úspešný v dnešnom svete, hej, proste youtuber, ktorý to rád robí a ľudia ho radi pozerajú, tak proste má tam nejaký svoj pokec a viacerí sa tam stretnú, asi niečo povedia, ale neviem to posúdiť, ani chcel by som vidieť aj tú knihu, určite si ju pozriem rád, hej, pozriem sa na ňu, že ako to vyzerá, čo to tam je, ale uvidíme, ako to dopadne proste, hej, neviem. Koho myslíš teraz, moju alebo ich? No, obidvoch, hej, proste, lebo ty máš separátne dielo, hej, proste. Ty tam máš viacej zo života, proste, a tak ďalej. Ja. Neviem si predstaviť, akým štýlom tam nasekajú do tej knihy proste 5 alebo 6 tých pohľadov na to, že či to bude spôsobom dialógu alebo komentu na nejaké otázky. Tie isté otázky a tie isté témy tam rozvinú a ich pohľady na to, že čiže ty uvidíš tie isté sekcie, tie isté témy odpovedané rôznymi spôsobmi, aby si videl rozdiely medzi osobnostiami tých rôznych youtuberov a Môže to byť aké majú zaujímavé. prístupy k
veciam, vieš? Že bude tam kvázi porovnanie ich názorov. A v tej mojej knihe to je vlastne všetko taký behind the scenes v období mojej tvorby, že nie predtým, nie je tam moje detstvo uvedené a nie je tam moja budúcnosť. Je to ako keby pohľad diváka na druhú stranu tej kamery, nech vidí. Vieš, lebo vo videách nevysvetlí moje myšlienky úplne. Jasné. A textová forma a rozsah 230 strán, spoil, je na to asi lepší. Vieš, čo myslím? Dobre, zaujímavé. Tak určite si to a každá pozriem. kapitola má nejakú myšlienku proste, určitú v mojom živote, štádium, ktoré som si prešiel. Ako, ja si myslím, že bude zaujímavé si pozrieť aj jednu, aj druhú knihu proste a zistiť, že čo to dáva, hej, proste a kde sú tie plusy a nejaké minusy proste, takže ja som na to zvedavý. No jasné. A som veľmi rád, že na tom so mnou spolupracovala Laura, ktorá robila do toho ilustrácie a chápeš, lebo ona sa mnou robí animácie a tie už sú proste také spojené s mojou tvorbou. No jasné. Už to vystihujú, ľudia sú zvyknutí na ten štýl a práve preto som si zavolal Liu, nech to bude také, na čo sú ľudia zvyknutí a ona krásne vystihuje aj tie myšlienky v tej kapitole, že ten jeden obrázok, hlavný, ktorý napríklad hovorí o kapitole, vystihuje presne to, čo som chcel povedať a ľudia uvidia tú situáciu a jak sa v tom správa. Tak jasné, ona to vie najlepšie zobraziť, keďže už v toľko situácií a vám zober si, že nakreslila aká je proste. šikovná normálne. A na videu, kde máš 15 frameov za sekundu, alebo neviem koľko v animácii je 6, tak teraz má jeden proste obrázok, nie animáciu a tam robí toľko detailov, je to tak pekne premakané. Paráda, super, teším sa. No, je to už v dobrom štádiu, čiže ja už viem všetko, jak vyzerá. Normálne by ste, vieš čo by ste tam mohli pridať? No. Úplne na konci by ste mohli pridať jej nejaké kresby ako omaľovanku. Jej, ty. Akože, mali sme možnosť toľko vecí spraviť, nechcem spoilovať. Musíš myslieť aj na najmenších. Je to interaktívne, tá kniha je interaktívna, ale zase je interaktívna do toho, že nechcel som, aby moc narušovali tú knihu ako obsahovo. Čiže není tam vystrihovanie, tam není také veci. Budú tam tieto veci. Dobre. Už nebudeme riešiť nič ďalej. Použite perečko, použite mobilček, ale nezničite tú knihu. Uvidíte. Dobre. Super. Toto môžeme skončiť, ale niečo som ešte mal na mysli, čo som chcel hovoriť ohľadom toho. Neviem si teraz. Tak odbočím k ďalšiemu projektu. No, poď. Stále mám dlhé vlasy a stále nemôžem povedať kvôli čomu. Pochopíte? Možno sa tam niekde zjaví starý Gogo. Možno ho tam budem predstavovať niekde a možno neviete, čo to bude. Vystúpenie, projekt. A však si chodil s týmito dlhými vlasmi, chodíš teraz hoci kde proste. Ne, nosím čiapku furt vonku, lebo už sa hamím za to, ako mám baráno na hlave, lebo to stojí do všetkých strán. A predstav si tenké telíčko, proste také ičko a na sebe má takú veľkú bodku. No ja si to nemusím predstaviť, ja to vidím a mám dosť. Ďaká. Takže to je tak na taký facek jeden, z jednej strany, z druhej strany. Chcete vedieť, aký má zdlhlý účes? To by ste chceli. Plnoštíhly. Plnoštíhly, čo to? Nemôžem spoiliť, ale môžem vám povedať, že je to blondiak. To je a že má zrzavé chlpy v ušiach. Presne tak. Dobrý krycí manéver, veľmi dobrý. Neviete, či som použil opačnú logiku, alebo nie, takže neviete, že... Dobre, vybavené. Je to Redhead. Je to Redhead? Áno, si Redhead kakao. Ako hovoria tí amíci tým Redheadom, počkaj. Gingers, nie, ešte majú nejaký taký názov, taký zvláštny slang. Hrdzavý? Hej, alebo nie, sedlák, ako povedia sedlák? Ale to je niečo iné a je to... Diváci teraz úplne vedia, za tými počítačmi si hovoria, že redneck. Redneck, presne tak, redneck. Áno. Preto keď si pamätáš možno skupinu Rednecks, hej, oni robili country, nie? Robili country, ale oni sa písali nie CKS, ale z X. Rednecks, ex-Rednecks. Čiže... Alebo už skrachovali. No jasná, nemusím skrachovať, akože však napríklad aj Kelly Family, keď bola v minulosti skupina, tak oni prešli na ten kočovný spôsob života, pretože tak vylestali celý život a sa rozpadli, proste nedokázali potiahnuť tú slavu. Dobre, už sme prešli ďalej do ďalších tém, ako zvyčajne. Náš úvod je celkom dobre dlhý, sa mi to ľúbi. Ale vieš, takto akože vykecať. Mal to byť fresh epizódka Q&A a vidíte, my sme sa neovládli. Presne tak. No čiže... Gogoušek stále furt len robí niečo, furt len pracuje, furt len ale baví ma to obšťastňuje. Mega. Takže čo? A tak o tom obšťastňuješ divákov svojich. Že koho obšťastňujem? Svoje Gogouša, tak koľko máme tam komentárov? Dobre, je tam už 25 komentárov, čo je slušné. No dobre. Tak a jaký ja som mal mesiac, to nemusíš vedieť a nikto nemusí vedieť, však na čo, ne? Však povedali sme, čo mal Gogoušek, ne? A tvoj mesiac sa týka môjho, obdivoval si to, čo som ja spravil za ten mesiac. Chápete to, pozrite sa. Nie, ale ja viem, aký si mal mesiac. No, ale oni nevedia. No tak povedz. V pohode som mal, dobrý. Ty si začneš a nepovieš to. No povedz, čo si zažil. Nič vážne. Najvýraznejší bod aspoň zhrňa, aj keď sme už časovo natiahnutí. Dokedy to bolo? No posledný mesiac, ne? V 30 dní dozadu. Nebol som v tom Paríži. Keď si mal naposledy krámy vtedy. Vlastne vtedy. Bol som v tom Paríži. Aký bol Paríž, čo na ňo hovoríš? V pohode bol perfektný, len strašne drahý.
strašne drahý. No, to si ešte nebol v Amstre, ty kokos. Amstre ešte drahší. To vážne? Áno. Celé zle. Ne. No vážne, celé zle. A tak, ale tak zase tam máš vlastnejšie iné veci. No. Aké? Čo ja viem, limonády a pívečka nejaké. Áno, určite. Pívečka máš určite vlastnejšie. No, ale vieš, koľko stojí pivo? Malé pivo v Paríži 6-7 eur proste. No, však klasika, aj v Amstre. To je akože katastrofa. Čiže bolo fajn, dali sme si Eiffelovča, Notre Dame a tieto veci. To som už aj spomínal v nejakom videu, čiže niektorí už aj vedia. No a všeobecne klasika, robota, nejaký chill, oddych, potom som mal také niečo ma chytalo teraz, 1. oktobrový týždeň ma chytalo také ako jesenná únava, neviem, či si to mal, tak sa menilo to počasie. Ja teraz úplne. Teraz zýval, po Red Bulle zýva tu akože. Danko Granko. No, lebo to počasie ma tiež ovláda totálne, ale ty to dopovedz. No, ale to som chcel povedať, že vždy som bol taký oťapený proste, že som normálne za týždeň som asi jedno video spravil. Úplne som bol mimoza, som došiel domov, nič, vypnutý, musím oddychovať. Ale zo pár ľudí mi aj písalo, že proste, že malo podobný prípad, že to bolo také akože obdobie. A teraz bolo napríklad minulý týždeň bolo také niečo ako babie leto, že? Preto mi klesli videnia, všetci spia o tých hodinách, kedy to vydávam. Vidíš to? Lebo ja to vydávam neskôr večer. Ja som to počasie vyriešil takým spôsobom, že nemôžem prestať vydávať, lebo dostanem hejty. Aj keď robím knihu, musím robiť tieto veci, takže musím vydávať normálne videá. Tak chodím spávať oveľa neskôr a vstávam neskôr. Čiže to mi vyhovuje proste, že do obede, ktoré by som mal aj tak pasívne, že by som buď prežal v posteli, alebo by som neviem čo robil, že ani nevieš, proste opisuješ si na e-mailiky, blbosti, ale ani nevieš, že už sú 2 hodiny. Proste zabiješ pol dňa. Tak to riešim tak, že do obeda spím do takej 10:30. Fí, pekne. Lebo som do 4. hore. A do 4. striham video, v noci môžem nahrávať a proste všade ticho, nikto nie hore, nikto ma neotravuje, mobilné pípa, akurát mám svoj priestor natočiť video v kľude. A je to úplne ideálne. Pokiaľ ráno nevstávaš, tak ja vstávam normálne pred nejakou 8, čiže do tej 1:30 maximálne, že ešte niečo robím. Vtedy idem vstávať, keď idem spať normálne, vieš, ale mne to viac vyhovuje takto, lebo potom ráno nemám zabité, lebo môžem ho prespať, keďže už som si večer robil tú robotu. Potom skoro po obede. Do obeda ešte niečo zostrihám a po obede riešim tie maily a tie veci, čiže som to vyriešil a dá sa tak fungovať. Dobre. Príjemné, akože Danielko. No nie je to normálny režim, ale tak nie je to nejaké nezdravé, lebo to vždycky na mňa dospím. No. Raňajky si robíš? Máš stravovacie návyky dobré? No tak raňajky máš vždycky také malé, nejaký přibiňač, jogurtáč, niečo také, pudingáč. Pekne, vidíš, dáme nejakú tému potom, že a jedlo už sme mali, že? Jedlo už sme mali. My sme takí fajnčmeky, určite sme to mali. Ale už sme mali jedlo. Áno, a si vôbec nepamätám, čo sme mohli o tom jedle rozprávať. Že aké máme obľúbené jedlo. Počkaj. Kuzín prehodávam. Keď sa neojedle, máme 3. diel dokonca. To ale klikni na to a kedy bol reupload, kedy bol originál. 9.12.2012. Chápeš, my už 3 roky akože točíme podcast. Aha, z toho sme rok netočili vôbec. Toto bol reupload akože. Dobre, nevadí. Tak potom si akože môžeme zopakovať, lebo za tie 3 roky už boli nové návyky na jedlo, hej. Proste už to nie sú chute. Už to nie sú špagety s bambínom, ale dospel. Presne tak. Už mi aj fúz jeden narastol. No dobre, poďme teda asi na tie otázky, čo myslíš, jaspo na tvári. Čo to? Jaspo na tvári z dochody. Ne, v uchu zatiaľ momentálne. Ale pestujem aspoň taký 10 centy proste. Chcem si vrkvočík pozapletať. Z laloku. No dobre, takže ideme teraz na otázky. No. Čo hovoríte na Mafiu 3? To je taká téma, kde sa väčšinou ľudia rozhádajú. Toto je zaujímavá téma. No, hlavne aj pre mňa, ale ja som povedal taký vyhradený názor, bohužiaľ. Tak to začne ty, alebo ja? Ty začni. Dobre, tak začnem ja. V podstate hneď, keď sme videli ten prvý trailer, tak som si hovoril, že OK, je to taká odozmena, niečo, je tam úplne iné, ale môže to byť fajn. Hneď na to, keď som postal ten trailer na Facebook, niekto tam hodil aj gameplay. Keď som videl gameplay, tak mi klesol apetít asi o 100% jednoznačne, pretože ten gameplay, na ktorý sme boli zvyknutí z Mafie, čo bol klasicky ten hlavne, čo sa týkalo toho takého tej reálnosti proste, hej, že nemuselo tam ísť o žiadne efekty, ale tá reálnosť tam bola podchytená. To je jedno, že či to bolo 60. alebo 30. roky, to je úplne jedno, ale ten pohyb postáv, aj to strieľanie, aj toho všetkého, napríklad keď už som videl v tom gameplay, že tam ide nejaký drift meter
a pri naraze vybuchujú autá, tak to je úplne... Absolútne to nesedí do mafie. Presne tak, presne tak. Absolútne to tam nepatrí. Buď nejaká závodná hra GTAčko, OK. Akože, a to pritom beriem v potaz, akože respektíve neberiem v potaz, že to robia akože amici. Vôbec neriešim, kto to robí, hej? Hej. Ale hoci by to stále robili Češi, možno by to spravili inak. Však aj dvojku robili ona Amicia nebola taká dogabaná. Ale tam nebol taký zásah podľa mňa taký veľký ako teraz. Teraz sa je snažia sústrediť na tú históriu americkú, na tie stereotypy, na vojnu proste typicky. Akože nehádžem to úplne do koša, určite si to vyskúšam, ale už nebudem brať to tak seriózne a vážne, alebo také sympatie nebudem mať k tomu, aké som mal k dvojke jednotke, akože to sa nebavím. Jednotka ma získala úplne najviac, to robili čisto Češi, dvojka bola super, ale už nebola taká silná príbehová jak jednotka, to už robili Američania, trojku robia iba Američania, Čechov úplne vyhodili a je to totálne zamerané proste na ten ich trh a presne tak, tá mentalita toho krásnych farieb výbuchov a toho gameplayu takého zvláštneho. Bolo vznesených na Mafiu 3, že sa snažia kopčiť iné úspešné hry, že to spojili s GTAčkom, že to spojili s Far Cryom, že tam dali niečo Need for Speed. Proste a oni sa teraz obraňujú na Twitteri, že vôbec to nemá byť mixáž, len chceli pridať nové fan prvky, ale príde mi, že do mafiánskej hry, kde má byť úroveň, atmosféra, na čo tam drifty? Presne tak. Predstavme si, že kto v mafiánskej hre alebo v mafiánskom svete si povie, že čím lepšie zadriftujem, tým som lepší makač proste. Už to dodrbali v Joe's Adventures, poviem to na rovinu, lebo tam máš všetko na čas, tam máš všetko v aute. Sice, menej prežívam príbeh kvôli takýmto veciam, tak by som povedal, že úplne mi to ničí, že proste necítiš sa do tej mafie, robíš nejakú arkadovú hru, to som kritizoval aj tam, že to úplne naruší ten pocit z toho. Neviem ako teraz amici, hej, alebo mafia, reálna mafia v Amerike proste. Hej, oni čo majú nejaké nabušené káry a idú si zadriftovať? Neverím tomu. Neviem, skade tá logika, tá ideológia toho... To skôr ruská by bola a to by bolo úplne v inom prostredí a úplne inú náladu a úplne iné káry. Tak to určite. Naliju vodku tu na drži a ideme na 100% nitro. Oj, dobre. Babušku stratíme. To si dal. To perdolia, pažom. Krása. Dobre, čiže prvá otázočka za nami. No, ale ešte by som sa k tomu vyjadril. Ešte chceš? No dobre, ešte daj. No, aspoň, že tam sa snažili nejaké napojenie dať charakter z dvojky toho Vita, že tam dali. No jasné, ale ono sa hovorí, že je to Vito. Akože, že je to už to je to 100%, je to 100%, hej, lebo, dobre. Ten šedivý už týpek, no. A už ti jasne za koho budem hrať akože najviac z príbehu. No jasné. Mojou sympatikou. No, to som iba chcel dodať. Dobre, uvidíme. Tak si to zahráme. Obidvaja si to zahráme. Uvidím, či z toho niečo natočím. Ty určite budeš točiť, pretože tvoja mafia je celú máš a jednotku aj dvojku si dal. No, aj všetko, no, tak to je tvoja parketa. Ja musím. Dám ti like a porastieš. No, poďme ďalej. Bude rozdávanie mastič prianí na vymastené Vianoce? Čo? Bude rozdávanie mastič prianina. Ona si myslím podpis karty proste, keď... No uvidíme, zatiaľ ešte, teraz sa vypredali trička, takže toto je otázka iba na mňa, keď tak pozerám. Ale pokiaľ sa bude riešiť nejaké triko, zaplánuje sa, že asi jej, tak možno sa budú dávať aj podpisové karty, ale to si nesom istý. Skôr teraz chceme ísť do takého už trošku profi dizajnu tričiek a uvidíme. To je super. No, čiže chcem to už akože, lebo sme mali už 2 série tričiek a boli také klasické vzory. Ja som ísť viac do toho elegantného, nech ľudia sa nemusia báť proste presne tak. Už nech to je akože kus oblečenia. Hej, ale GGM na to sa mi ľúbi v tom, že je to proste žiarivé, je to halus. No napríklad v noci na ceste je úplne v pohode, keď ideš po dedine, ide nejaký kočovník, hej, 4 kobylky zapriahnuté, aby ťa nesundal. Tak ja robím marketing taký, že mamičkám odporúčam kvôli tomu, že deti je viac vidieť, je to bezpečnejšie, keď to idú do školy. Dobre. A ďalšia vec, že stačí mať v aute nie reflexnú vestu, ale GGM-TV tričko pre policajtov, čiže už to odporúčajú ako náhradu. Dobre. A ešte nemám produkt namiesto trojuholníku, ale pracujem na budúci rok. Produkt namiesto trojuholníku. Nejaká GGM-TV pohár alebo niečo. Nejaký stojanček. To si zamastil, dobre. Dobre, pohľad na svet, tá ťažšia otázka. Pohľad na svet o 30 rokov. To bude zaujímavé. Pohľad na svet podľa vás o 30 rokov. Všetko bude Apple. Celej strandu, ale veľmi veľa ľudí to tvrdí, lebo idú do všetkých odvetví. No, ja dúfam, že budú elektroautá, lebo furt to brzdia tie veľké spoločnosti normálne, vieš čo myslím, na gasolín, benzín a tieto veci kvôli tomu, že chcú, aby sa minuli ropné zásoby ešte keď sú veľké a ryžujú na tom. A proste nemali by také provízie, ak by mali pri elektromobiloch, tak brzdia ten biznis, ale ja si myslím, že to je budúcnosť. Ja už som sa videl teraz na stretej Teslou a je to premakané. Proste je to postup.
máš to zladené s mobilom. Síce už je to také, že všade ťa môžu sledovať, lebo už tvoje auto má počítač, ale je to cool, je to V pokrok. podstate hovoríš o technologickom pokroku, hej, teraz. A hlavne je to čistejšie. Vieš čo myslím, že aj v tom Amstre som sa inšpiroval, tam ľudia jazdili na bicykloch, na starých ošundených bicykloch a to sa mi hrozne ľúbilo, lebo bol tam menej hluku, úplne tiché mesto vďaka tomu, menej aut, je to zdravšie samozrejme a ušetria peniaze, lebo oni skúpia jeden ojazdený bike za 120 € a parkujú ho všade, nehambia sa, neboja sa, majú tam na to špeciálne cesty, neplatia si verejnú dopravu, neplatia si auta, je to super proste. Dobre, čiže v podstate ten technologický pokrok Ja podľa dúfam, teba že bude bude taký, v tomto ekologicky. Dobre, s tým sa ráta, pretože momentálne sa celé toto takto smeruje, aby to bolo zdravšie, čistejšie, ekologickejšie a neviem čo všetko. Taktiež teraz chodí po YouTube taká reklama, keď InStream reklama jedného týpka, takého Inda, ktorý spravil 5-hour energy drink. Ja som si pozrel celý ten dokument, odporúčam, dáme to do popisu videa, lebo je to geniálny dokument, 45 minútový, škoda, že je v angličtine, ktorú sme, tak nech si ho pozrie. On dáva taký pohľad na to, ako v podstate doviesť to dôležité tým ľuďom, ako je energia, ako je voda a zdravie. Hej? A on tam zhrňuje. Nemusím to tu celé rozoberať, ale tak ma upútalo, to je jedna z reklam, ktoré na YouTube, nemám adblock, áno, priznám sa, nemám, čiže pozerám reklamy normálne. Čiže... Zdôrazním, alebo ľudia by nemali používať adblock. To je jedno. Ale to už aj sám šéf adblocku dal vyhlásenie každému, kto používa adblock, že načíta si Chrome alebo hociaký prehľadač má a cez celú obrazovku mu vyskočí: Hi, adblock user, my name is Michael, I'm the developer of adblock. Ale on už to predal. Tak vtedy to dal ako upozornenie, že chce byť viac friendly voči reklamám, presne ktoré tak, nevadia. a povolil nejaké friendly reklamy. V podstate to je ďalší... Premostím o chvíľu, zapamätaj si to. Adelka premostí. Hej, premostí, čiže môj názor iba na tú reklamu je, aby ten Google obmedzil počet reklam banerov v stránkach, alebo vo videách, alebo v tých médiách, kde sa používa. Pokiaľ je to web, tak nech to obmedzí, že na jednej stránke nemôže byť viac ako 3 banery napríklad. To je ideál, podľa mňa. Alebo v jednom videu nemôže byť viac ako 3 reklamy. Jasné, lebo to je rušivé pre diváka. Presne tak. Čiže pokiaľ by to takýmto štýlom bolo obmedzené, pretože prečo si ľudia inštalujú adblock? Inštalujú si to preto, pretože prídu na nejaký web a nevedia, čo je content a čo je to banner, ktorý ťa odpraskne niekde na nejakú reklamu, na nejakú inú stránku. Presne Čiže tak. pokiaľ by toto bolo krásne healthy, zdravé prostredie, tak ľudia nemajú nutkanie používať za každú cenu adblock, aby boli ešte radi, že podporujú tvorcu toho kontentu na tom webe, na YouTube a tak ďalej. A nemusíme teraz presviečať, proste toto je moja teória. Takto funguje na YouTube, preto youtuberi trpia na údel tých stránok, napríklad so seriálmi, kde som si ja kúkal seriál online, priznám sa. A mali tam proste tak, že si klikneš na video a za každý klik ti otvorí jeden nový tab s reklamou. A ty potrebuješ 6 klikov, čiže 6 rôznych reklam sa ti otvorí buď na novej karte, alebo nové okno. A nové okno je tak otravné, ktoré nejde vypnúť. Presne tak. To nie je na YouTube, že si prehráš 5 sekúnd a koniec. A taktiež dosť týchto škodlivého softvéru sa môže skrývať za takýmito klikačmi. Takže pokiaľ by to Google takto obmedzil, tak by to mohlo fungovať. Dobre, koniec tejto téme. Oni tu moc majú, mali to spraviť späť ku téme. Späť ku téme, čiže som rozprával o tom dokumente, čiže určite, kto vie po anglicky, nech si to pozrie, ale zároveň som mu chcel povedať ten názor na to, že kde bude svet o 30 rokov, ako si ho predstavujem. Ja si ho predstavujem jednoducho, že bude dosť v katastrofálnom stave. Lebo už máme, keď si to zoberieme, momentálne, ako by som to povedal, je kvantum vojnových konfliktov, ktoré sa nás možno priamo netýkajú, hej, ako Slovenská, Česká, ale ich kvantum, kvôli ktorým sa mení tá národnosť toho sveta, či už spomeniem tých imigrantov, alebo celkovo za posledných 10 rokov, ktoré sa tie konflikty spravili. A pokiaľ vnímame, že prvá svetová, druhá svetová, koľko rokov od nich už ubehlo, ako je nestabilný ten svet momentálne, hej, proste tak, a ako tá populácia stále rastie a rastie a s ňou prichádzajú nároky na jedlo, prostredie, miesto, kde sa žije a tak ďalej, tak si myslím, že do tých 30 rokov tu určite bude taký mega konflikt, pri ktorom sa nebude hovoriť ani o tej efektívnosti, pretože to sa vie vynájsť tá energia, proste ako chodiť už aj na zemiak. Však ty si dával na Facebook jedno video, kde vyrobil olej z plastových... Presne, o tomto som chcel hovoriť. Z plastových fľaš proste. Počúvajte, teraz sa dokáže recyklovať plastové fľaši. Presne tak. Chápeš? Kilo plastu na liter pohonej hmoty. Oleja, ktorý sa dá spracovať na pohonnú hmotu. Presne Čiže tak, môžete mať diesel, môžete mať benzín, môžete mať
to je to. No. Čiže už na to sú technológie. Svet sa dokáže uberať tým správnym smerom, ale si nemyslím, že práve tí ľudia, ktorí sú teraz pri moci, to chcú dovoliť. A krajiny potrebujú sa zarobiť, čiže ktorý biznis najviac zarába zbrojársky a na vojnách sa zase bude tak rížovať. No, podľa mňa Amerika si zase posilní a práve preto to teraz... Ale v kuse si posilnia, veď oni v kuse len hľadajú... A tým nechcem len rozbrať detálne, lebo dve budú strany. Bude proruská, proamerická, zase to tu ale tu nejde o to, tu ide o to, že treba sa na to pozrieť každý si rieši svoj konflikt a nemyslím si, že tým, ako to stále rastie, že to má nejaký udržateľný smer. A akože, bol by som rád, preto hovorím, že každému, alebo teraz vám to poviem, hej, že všetci by mali premýšľať tak, aby nevyvolávali konflikty, či sú to národnostné, či sú to nejaké kapitalistické, materiálne a tak ďalej proste. Všetci sa snažíme žiť v čo najlepšom súžití. Dobre, koniec tejto téme, poďme ďalej. Pacifistický prístup tak. A preto sa všetci sťahujeme na Nový Zéland. No super. Kde je to je jediná krajina, ktorá je ideálna bez konfliktu, ako sorry, lebo je v prdeli, ale je super. Aha, no ale majú tam jednu peknú sopku. No, ktorá nevybuchne na celý ostrov. Ale minule, neviem, čo to bolo, zemetrasenie, či čo to mali, niečo tam bolo, nejaké veci, či nie? Skryješ sa pod ovcu, čo sa ti stane. Dobre, super. Zahrniem sa celou vlnou a vybavené vec. Dobre. Poďme ďalej. Taká trošku pracovnejšia otázka. Čo hovoríte o tom, čo prináša život youtubera? Myslím ale zo stránky povinností. Ako to proste chodí? Že ich to zaujíma. Aha, zaujímavé. No. A na to nadväzuje otázka, čo si myslíš o Gogovej knihe, lebo tam presne tieto veci rozoberám, ten môj život, vlastne behind the scenes. Jasné, v podstate... Ale povedz ty svoj, lebo môj bude uvedený tam, takže nás zaujíma tvoj zdochli. Dobre, čiže ešte raz, že... Hovor o tom, čo prináša život youtubera. Myslím zo stránky povinností. Myslím zo stránky... Veľmi dobrá otázka. V podstate je to tak, že človek to robí, alebo začína robiť kvôli tomu, že ho to baví, že chce v podstate prispieť nejak tak a vidí tú odozvu od tých ľudí, hej, proste. To je tá pohonná hmota. Proste každý hovorí, že tu ide o YouTube money, ale predstavte si, že niečo robíte, či štrikujete, či vyrábate gorálky, či neviem čo, robíte trička krásne, alebo spievate, alebo vydávate CDčka, alebo čokoľvek, čo vás baví, viac menej. A ešte k tomu máte z toho niečo, nehovorím, že sú z toho milionári, akože jasné, že niekto si z toho môže zarobiť viac, niekto menej, niekto iba si povie, že chce iba mať nejaký prividelek, ale stále tam ten základ je, že tá odozva, tá komunita proste, ktorá funguje, že keď ja natočím nejaké video, ktoré si myslím, že vážne ma baví, že sadnem s tou radosťou a vidím tú odozvu, ten feedback, že je úplne v pohode, tak to je ešte väčší elan, že to má význam, že ľudia si povedia, že kokos, ty si na tie príbehovky perfektný, proste s tebou sa tak vžijem do toho príbehu, je to také geniálne a to ty vieš tak vťahnuť. A to má na tomto najviac, to je to také potešenie toho. Si sa rozohnil. Hej, akože, no, a takisto ťa rozohnie, ale aj ten response od divákov. Presne tak. Keď proste natočím vlog, od ktorého očakávam veľa. A je tam ten úspech, ne že tam není, že ma nesklamú, ale je tam, tak proste máš chuť hneď točiť ďalej, viac a viac. Preto youtuber, keď na ňom sa zosype náhodou v nejakom momente viac hitu, tak jasné, že tie videá nebudú zrazu hneď optimistické. Na ňom to je cítiť. Presne tak. Ale zase keď ho podporíte, tak je brutálne hypnutý a videá sú často. Ale na druhej strane musíme aj vnímať to, že veľa ľudí má rôzne nálady, ako pozerá to video. Hej, môžu byť v rôznom rozpoložení a práve si povedia, že no tak akorát teraz ma práve tvoje video nebaví. Hej, tak tam napíšem taký koment, dám dis, proste hocičo. Akože to vnímame, ale niekedy proste človek z hľadiska tých povinností, keď si povie OK, dneska som bol v práci, prídem, poriešim si doma veci a si poviem, idem niečo natočiť, alebo si poviem, teraz netočím, pretože nemám vôbec náladu, aj keby padali, neviem, hrušky z neba, hej, takže proste to nedám. Takže radšej sa dávam vtedy do čilu, alebo vtedy točím, keď môžem proste, hej, že mám náladu. Niekedy, napríklad keď som točil Until Dawn, hej, teraz čo bola úplne perfektná táto serka, tak to som aj cez tie povinnosti, ktoré som mal, hej, alebo to nadväzuje na tú otázku, že aj keď som prišiel normálne unavený, tak ja som sa už v práci tešil, si hovorím, že kokos večer idem na ďalšiu časť, to musím dať, stane? A proste vidím, že ľudia na to čakajú a proste idem na to spoľahnutí, presne tak. Čo sa stane? Ja keby si pozeral seriál, tak sa do toho užívaš. No a potom prídu také série, ktoré sú menej sledované a máš takú že vidím, že to ľudí nebaví, tak ja si to skončím, alebo ten elán do toho točenia tam nie je. No, ale pokiaľ iné povinnosti ešte vnímame, hej, ten ďalší život, tak ten je úplne klasický. Len človek si prispôsobí to svoje dianie, že proste OK, mám rád točenie ešte videí, tak sa to snažím tam vtesnať.
Súhlasím úplne so všetkým s tebou, čiže no a nemusím určite sa k tomu ty vyjadrovať aj ja. ešte pichneš niečo do knihy, niečo takéto. No, ale akože s väčšinou názorov sa stotožňujem, takže zdochlí. Seš zabil, vola! Dobre, ďalšia Tak otázka. to si zase zakričala všetci... Všetci v autobuse, ty kokos, nadskočili. Dobre, toto dáme tichšie, toto dáme trošku tichšie, ten Miky. Lebo už minule ste hovorili, že Gogoš tam na konci videa skrikol a bolo to... odpalilo ich to, zobudilo to každého, kto už zaspal. Že chápeš, niekto si to pustí na spanie a ty tam takto... Bam! No. Čaute, ty Gogo. No Dobre, poďeš na mám ďalšiu perfektnú otázku. No. Zdochli, daj Gogovi zase nejaké rusnácké slová, nech si Gogo tipne, čo to môže byť. To ľudia milujú, to sú kvízy. To je perfektné. Ale ja si práve, že nepamätám, čo si mal minule. No tak daj niečo ja sa aj tak nebudem pamätať, čiže aj tak sa Ale pomýlim. tak oni si, vieš, to je kokos, akože to nedá. No zadri niečo randomné, poď. Aspoň jedno, dve. Niečo zložitejšie. To sa nedá, to neviem ti teraz povedať. No, Zdochli, ja som úlohu. Jak v škole sa cítim. Prosím. No ne, škole. Ne, dobre by bolo, keby ty si povedal nejakú komplikovanú vetu, ktorú si myslíš v slovenčine, že je komplikovaná, ja ti ju preložím. Asi týmto smerom by sme mohli. Nie, daj mi niečo, ja chcem hádať, ja chcem mať ten interaktívny zážitok z toho. Tak ale neviem ti teraz povedať, že... Však sa rozhľadni po miestnosti a zadri mi niečo ťažké. Je tu dosť veľa predmetov v mojom bordeli, takže nebojím sa, že by si nič nenašiel. To musí byť nejaké staré slovo, nejaký predmet, čo už existuje veľmi dlho, lebo... Máte nejaký proste význam reflektor? Reflektor prúsnacký? Nemáš to. Lebo to je nové, musíš to staré, old school. Tak jasne, však to už som ti minule hovoril o drabenky, o gombúcoch som ti hovoril. Co, to neviem. Ja si to nepamätám. Hovoril som ti, ako sa poviem, mravec? Nie. Ale to sme asi tiež vtedy hovorili. Ne, ja si to nepamätám proste, daj. Podľa mňa sme nehovorili všetko. Murivianka. No mohol si povedať, aby som neuhádol. No poď ďalej. No, poď ďalej. A sú vôbec nejakí diváci rusnáci určite? Určite sú, akože tak ako aj napríklad na Orove, aj na strednom Slovensku máš rôzne takéto podobné nárečia slovenskému, tak práve to rusínske sa trošku tak odkláňa, pretože má tam ten potom taký ruskejší tvrdší. No a Češi keby nevedeli, že kto sú rusnáci, tak im to vysvetli, lebo Češi nemusia mať predstavu. No jasné. Je to prízvuk z východného Slovenska, severovýchod, presnejšie by som povedal. No dajme tomu, a taký mix ukrajinčiny, slovenčiny a ruštiny plus minus, no akože nedá sa to presne pomenovať, ale napríklad keby som chcel povedať nejakú vetu, tak rozhľadám sa po izbe, čo by som ti mohol zadriť. Dobre, tak ti dám, že kybom chotil ti postavľatý tu v tejto izbi všetko toto cehle jednu na druhú aj zo toto tvoju lepenku, že tu máš nalipenú, tá zošalijú do rana. Dobre, tak povedal si, že kto ti to postavil tú telovú stenu tvoju nalepenú a toto, čo tu máš tú penu na stene, že sa tu z toho zblázním do rana, čiže taký si povedal. Dobre, nebolo si ďaleko, akože povedať, vidíš, ale no, čiže počuješ tam, že dokážeš porozumieť, pokiaľ ti fakt vyslovene ťažké slovo nepoviem. No. Jak sa povie po japonsky ďakujem? Ďakujú. Po japonsky. Ďakujú. Neviem, by na teba kúkali malióny. Tá čo to? Čo to zadrel? Ako sa povie po japonsky? Arigato. Arigato! To vieš, kámo, v každom filme, všade. Sanchi dachi shikodachi. Konesiare kom papa? To som chodil na karate a tam sme sa učili rátať do 10. Vieš, neviem, či to bolo po čínsky. Ich, ni, san, chi, go, rok, čič, hač, kyu, ju. Aj to vlastne, že jasné, ja schol na Aikido. Tak poďme dať fight. Let's fight! First round, fatality! Dobre, mám ďalšiu otázku, ty fatality. Dobre, urob jedno hec pre mňa. Čo to? Urob jedno hec. To je ono. Poďme taký na gong, ďalšie? taký gong. Ale okoreníme to. No, Dajte vaše najväčšie prúsery zo školy. Tak začni ty, ja som teraz zaskecal. Ja viem svoje. Poď. Ja som sa vygrsal do tašky. A to preto, Čo, lebo prosím? na základnej som sa hambil a počas hodiny som sa bál prihlásiť, že mi je zle proste od žalúdku, že či ma pustí na vecku. Ja som sa normálne hambil na základnej, som sa bál osloviť učiteľku. Ti bolo zle a si sa vygrcal do tašky. Ja som nechcel ísť na vecku, som sa bál opýtať, tak som si Dúfam, že nie do tej aktovky, čo si robil ten podcast. Nie, už do novšej, to bolo neskôr, táto bola čistá ešte. To bolo v nejakom 3. ročníku možno, neviem. A do Simpsonovskej som sa vygrcal, ja som si ju otvoril a som naplnil hlavnú prehliadku. Čo? Lebo som sa nabil vypýtať na vecku, tak potom došla mama a zobrala ugrcanú tašku a ugrcaného syna a obidve dal tomu darky. Prúser. A to je akož najväčší prúser. No ešte daj jeden nejaký prúser. Toto je taká pikošička, také piko. A potom... Pikoliko? Pikoliko. A potom, neviem, ja som nemal až také prúsery. Raz ma kňaz vyhrešil pri, ešte na základnej, ale som chodil na tú cirkevnú, som spomínal aj v Draw My Life.
A pozrite si to video, tam to vysvetlím, že čo, prečo, ako. Kňaz zistil, že si robím predel pri spovedi, lebo vždycky som mu hovoril, Pri že... spovedi. No, vždycky som hovoril, že klamal som a opakoval som to, hovoril som s takým posmeškom, lebo ja som nebral nič, jak hriechy, čo som robil, No, vieš. jasné. Tak ja som vždycky to isté diktoval, už taký mu to bolo podozrivé, tak si to bol taký nasratý na mňa, ale ja neviem, ja si nepamätám tú sériu, ja som bol dobré dieťa. No tak to si na tom dobre, ja som bol čistý vandal, rebel, no akože, ale ťažko vyťahovať veci, ktoré by som mal tu teraz hovoriť, aby som išiel príkladom, hej, to je veľmi ťažko proste. Ja som skôr po škole robil zle, ne v škole, vieš? Že my po obede sme bláznili vonku, to sme robili lumpári. Tak jasné, však akože to je nespočetné množstvo tých hovadín, čo som narobil. Akože no, dosť často som sa hral so zápalkami, no a... Aha, ty zápalkár! Som bol podpáľať, si pamätám, ako sme boli... Pyroman. To som si teraz akože spomenul, furt som niečo pálil proste, také mini požiare. Ale to inak bolo v mode. No však jasné, lebo čo budeš vonku robiť, že nájdeš Budeš zápalky páliť. a ideš páliť niečo. Yes. Idem páliť plasty. A boli sme ešte u detka, sme išli na dedinu a to bolo fakt už roky dozadu a neviem, či sa tam niečo, pšenica sa žala alebo čo ja viem a proste ostalo to seno pokosené po tom kombajne, hej, ktorý prešiel, ne? No, a ja som to tam celé podpálil. Ty si podpálil kombajn. No ja som podpálil celé pole, čo tam bolo už tá pšenica pokosená. Ja som to celé podpálil a ešte dokonca zhorela aj vedľajšie pole, čo nepatrilo ani nám. Proste celé to horelo, ty kokos, plamenie a griť, ty kokos. Úplne. A zistil niekto, že si to bol ty? No veď ja som tam stál, lebo detko hovoril, že proste túto časť, lebo tam bola taká časť, čo sa mala podpaliť. Ja chápem. A on, že kľudne to podpal. A ja som to podpálil a zobral som rovno z toho slamy a odnesol som ďalej. A tak som podpálil. Si nebil. A proste tá iba jedna, či to bol veľký prúser. To musel byť prúser. To bol veľký prúser, ty kokos. Ja rejem všetko. Ja som mal možno 10, 12, 13 rokov, ani nie 12, 10, 11 rokov. Malý trotl, podpal, poďme. Berte vodu, pivo, vodku. Čiže to bol taký prúser, no a... Potom východňare, hasili borovičkou, ty kokos sa splamul to ešte viac, nejakou palienkou. Ale tak to si... nemyslí teraz tak. To sa hovorí akože, že východňari viac si pijú, ale Ale čo? Ne. Ideš domov na relax, tak... Skôr by som povedal, že tam je viacej času ísť do krčmy ako tu, hej, proste, lebo tuto je také uponáhľanejšie a tu človek si povie, že nemá čas ani si sadnúť na pivo poriadne, iba sem tam. A tam zase je to také pomalšie trochu. Nikto sa extra tak neponáhľa, lebo všade má blízko, hej, tu musíš ísť autom hodinu a pol, keď ideš domov z práce, v zápche a tak ďalej, tam si ideš peši 5 minút a máš všade rovnako, čiže nebral by som to tak, že kto je väčší a kto menší, ale tie možnosti z toho robia. No a ešte prúsero bolo kvantum, proste to ťažko povedať, akože od mojej puberty, čo od 15-17, čo som sa flakal a proste bolo to celé zle a mal som zarachy za všetko možné, tak to by som to mohol byť do rána. Ale takéto veci nechcem akože vyťahovať, aby ste si vybrali príklad, že keď to robil zdochlý, tak budem aj ja. No, dobre, tak, zdochlý. Tak, a teraz poslednú. Koľko máme minút? Dneska sme povedali, že to je fresh. Koľko už máme určite 40 minút. 40 minút? No, ešte môžeme dať dve ešte môžeme. Dve otázočky dáme, kvôli tomu, že sa povedal, že to bude dneska fresh. Iba kvôli tomu. Dobre. Tak, teraz taká triky zápalkárska otázka, jak ty keď si bol malý. No. Tak. Áno, šľahol som ho postihne. Dobre. Prečo je Bratislava metropola, keď tam není metro? Tak to bude iba pola. Ja to po česky, tak to nevíte tak vtipne po slovensky. Když to je metropole. Proč je Bratislava metropola, když tam není metro? Tak to bude jenom pole, ne? Pražáci všichni, Pražáci sú najlepší. Ale dobre, akože pôjde. Oni si z nás robia furt prdel. Ale poviem vám tak na rovinu, že zavidím v Prahe metro. Hej? Ale my máme. No máme nadkopané asi 3 metre proste. Hej. Ale máme. No dobre, máme, ale nepoužiteľné. Akože zavidím, ale na druhej strane si hovorím, že aj keby tu bolo metro, tak využívalo by sa, ale splácalo by sa toľko rokov, pretože by to ani neužívalo. Lebo keď tu príde turista, dajme tomu, tak akurát príde na letisko, odvezie sa do mesta, ubytuje sa koniec a všade chodí peši. Rovno by som ti to zadral 2 linky, ktoré by úplne stačili na pokrytie presne tak, Bratislavy. 2 linky absolútne stačia na naše mesto. No jasné, Rača, Petržalka, Podunajské, Karlovka, vybavené. Presne tak. Máš prekrytú krížom celú Bratislavu. Presne tak, ale to hovorím, že z hľadiska nákladovosti... A už nikdy nebude, kvôli tomu, že už dali prachy na električku novú, takže už jasné, že nebude metro. No. Lebo to malo byť rovno metro, nemalo sa investovať takto. Nebudeme rozobrať tieto veci. Ale pole to nie je, len proste nemáme metro, ale dá sa aj bez toho. Úplne v pohode. Dobre.
Co takhle rozebrať japonskou kultúru? Jedlo, technológie, história, anime a teda. No, my obidvaja, neviem, či sme nejaký obrovský anime fans, akože rešpektujeme japonskú kultúru, ale ani jeden z nás myslím nie je Ja som dával Kurosaki Ichigo. Ja som išiel To sushi. je Bleach, akože... ja som išiel sushi. Presne tak, to je... Hej, tak dával som Bleach, som pozeral, Kurosaki Ichigo. Pozeral som aj nejaké Ghost in the Shell, hej, anime. Ja som taký To sú také hipster. celovečerné filmy. Ja som taký Ty si anime hipster? hipster, ja som Áno. išiel Naruto. Naruto. Aj Naruto, akože je to. Ale to najväčší mainstream, vieš, to bolo taký Aj Pikachu si môžeš povedať, že je anime, hej, keď to tak Pokémonov som išiel, ale neberem tak anime. Hej. A ešte som išiel Krále šamanu, ten ma veľmi bavil. Lebo to chodilo na, Oh. kto si pamätá na Jetixe. Na Jetixe chodil Kráľ šamanu a ja som to kúkal, to ma úplne bavilo. A jasné, lebo ťa tam posadila mama za telku, proste preplatí a ty... Vtedy ešte chodili normálne rozprávky, žiadny Disney Channel. No asi tak. Ešte sme mali mozog. Takže dával som akože, mal som rád to anime, kde už to, keď bolo dospeláckejšie, že už sa tam sekalo, rezalo, rúbalo a tak ďalej, že proste sa zatlo a vodopád proste lásky a krásy. Takže dalo sa to, ale čo sa týka kultúry, tak ťažko povedať, pretože som nikdy do nej tak nenačotol. Možno akor tak sushi, že si dám a to mi chutí proste, ale nie som taký fanatik, že sushi to je najlepšie labuženíčko proste. V pohode si pochutnám, Okay. ale klasická slovenská dobrá strava to je vončo proste, hej. Tankujem To- halušky a brinzu. Presne tak, toto... No, počúvaj. Mám Vychovaná podobný vec, názor, no. tiež ma nikdy nelákalo ísť na východnú hemisféru, tak to poviem. Nikdy ma nelákalo proste čeknúť Áziu, Čínu, nič také, ale v poslednej dobe, jak moji kamaráti boli v Tokiu a práve mi rozprávali zážitky, čo tam mali a že aká to je proste metropola, obrovské mesto a že celá kultúra, že je tam všetko úplne iné, ako na zbytku sveta, tak som si povedal, že že Tokio musím dať. Akože to je brutál a že to je zážitok na celý život, povedali, že jedno z najväčších, že to prekonalo Ameriku, povedali. Akože určite by som chcel ísť pozrieť proste, To je hej. úplne iný svet, moderné, Jasné. Aj celkovo, vieš, to je to zaujímavé, že keď prídeš do nejakej takej kultúry, tak je dobre vidieť tú modernú stránku a potom ísť niekde na dedinu Áno. a vidieť úplne ten základ, prísť na nejaké trhovisko úplne dedinské, kde ešte grúle, kruple predáva nejaká táto Hej. a proste vidieť toto. Sushi kruple. Toto, ten prevod toho všetkého, to je super mrknúť, ale Takú človek Fukushimu. si povie, že tak Fukushimu, no tak akože dobre, no môže byť, ale v rámci turistiky sa dá aj to pozrieť. Ale oni hej, majú zachovať pamiatky, čiže... ale to hovorím, že proste prídeš a pozrieš, no a na to treba aj peniaze, že by si dokázali ísť. Ale No. zase niekto bude aj oponovať. Dá sa ísť, mal som kamaráta, ktorý do Kazachstanu a neviem kde išiel. Dá sa aj a za malé išiel na prachy, bicykli ale pomaly. treba hej, sa snažiť a treba mať na to čas hlavne, keď chcete cestovať. Presne, ten čas je dôležitejší. Keďže všetci pracujeme a musíme sa venovať svojim činnostiam, aby sme prežili tento svet, tak nemôžem si zobrať na 2 mesiace len tak voľníčko a niekam vypadnúť. Daj ešte jednu bonusovú. Jo. OK, váš jeden úplne najlepší film. Otázka nakoniec. Sice už sme rozberali filmy, ale ja viem, ktorý je tvoj. Môžem to povedať za teba? Ty skúsiš za mňa. Povieme si to zároveň. Dobre, Zároveň. Na rovinu zároveň. Povedz tým, nie, ja potom tebe. Trainspotting. Dobre. A pre ťa z Wall Streetu. No jeden z Alebo Lords of the Rings, Pán prsteňov. Áno a... Dobre, ich viac, sorry. A Interstellar. Čo? Interstellar, Ten nie? som ešte aj nevidel. Ty si nevidel Interstellar? Ja som to chcel rozdeliť, že pre mňa je... v každé 10 ročie by som povedal, mám iný najobľúbenejší film. Ja nemám ani 10, takže ja to tak nemôžem Ty ešte povedať. nemáš druhé 10 ročie, tak si to chcel povedať. Šede! No ale akože mám sa z každého žánru niečo, vieš, No. komédia je Vlk z Wall Street. Dobre. Potom vážny film alias fantasy, skôr fantasy teda, fantasy No. je Pán Pán prsteňov, prsteňov? samozrejme. A Harry Potter tiež? Potom detektívna to je skôr rozprávkové Harry Potter, detektívna je Sherlock. Z každého mám niečo také, kde je trošku humoru a kde to je také... No tak prepracované. obľúbenosť máš kvôli tomu, že je to niečo extra, tutti frutti, vieš. To už sú tutti frutti z každého žánru. No, čiže ja som spomínal, akože máme kecanie o filmoch a tam sme o tom dosť kecali. Presne sme to rozvinuli. Tam sme to rozvinuli. Na hodinu, prekliknite sa, A- máte to v popise. Presne, alebo máte to vo videách. Ťaháme to, pozri, ak sa posunula grafika. Podcasty, asi zober, že podcasty sme Nemoc. začali až možno rok a pol potom, čo sme sa spoznali. Hej, čiže my už sa poznáme hrozne dlho. Vidíte to. Synak a stríco. 3/4 mojho života a 10 tvojho. Aký dis, vole. Nie. Obesi ma, nej to dis. No čiže áno, On je mudrejší tie za také to. dôležité filmy z toho minulého obdobia, Trainspotting jednoznačne, ten som videl ešte na videokazete veľakrát, Human Traffic, Amelia z Montmartu, proste takéto trošku ťažšie filmy, ktoré niečo dajú. Poirot. Hej. Aj ten je super. Aký? Poirot. Poirot?
Hercule Poirot, detektív, to som kúkal, keď som ho mali. Som nevidel. Od Agaty Christie, ty si to nikdy nevidel? Asi nie. Najznámejší detektívny seriál No, všetkých to nie čias. je seriál, vidíš, nie, film. No, má to vždycky hodinu a pol, jak celovečerák, len to je veľmi veľa častí toho už, vieš, a s tým hercom máš vždycky iná záhada. A ona to robí tak, že ty dokonca nevieš, kto je vrah, proste takto zamotá, takto preklopí a nakoniec sa to všetko rozuzlí a ty môžeš hádať, či si vedel alebo nevedel. Či niečo také ako Derek, keď bol niekedy? Neviem, to som nesledoval ja. No nic si prdal. Niečo, Jak bol Bugs Bunny. Bugs Bunny? No, vždycky si nevedel dokonca, čo sa stalo, či to bola mrkva alebo či celer. Ty, koksa, a sme doma. Bola to šiška. Alebo diera. Dobre, končíme tento podcast, pretože sme zmorení, unavení, je tu more, ideme ku moru. No a ešte som chcel povedať, že teraz ten Interstellar, ten musíš vidieť proste. OK. Interstellar musíš vidieť. Musíš vidieť. OK, dobre, pôjdem. Musíš. Že vraj dlhý. Inak pamätáš si, s kým si bol na premiére Volka z Wall Streetu? A vieš, kde si sedel? Myslím, Vieš, že to bol nejaký sedel? Na tvojom lône to nebolo? Vieš, kde si sedel? Vedľa. My sme sedeli, boli sme na premiéru, Takzvané- sme si rezervovali lístok a sme stáli v šore normálne, čiže pol hodinu predtým si musíte vybrať lístok. My sme stáli v šore, prdlaj, 10 minút asi sme tam boli, takže lístky nám prepadli, došli sme tam. Čo máte ešte voľné? No, máme ešte v prvej rade úplne napravo. A tam sme sedeli. No, takzvané zlomené krky. A k tomuto ešte mega dlhý film. Zlomené krky. Tak by som nazval prvé miesta. Ale dobre. Lebo to je dlhý film a 3 hodiny, určite 3 hodiny, No. určite mať zdvihnuté hlavy. Paráda. Excuse me? Paráda. I didn't pay my money for this. Oh yeah. Akože za to, že Takže meškáme tak. 30 sekúnd. Ale, 30 sekúnd. Ale dobre, v pohode. Ja som si potom pozeral ešte asi dvakrát ten film, takže v pohode. Ale dobrý to bol začiatok. Fakt, komedíka, ako sa patrí a Caprio už by si zaslúžil konečne nejaký Oscaris. Capricóza, pizza Capricóza. Capricosa, signor, tu Chápeš, je, ja som ho dostal skôr ako on. Lebo sme boli na tej akcii Red Bullovej v Liptovskom Mikuláši, sme boli robiť splav so Selasím a ja som dostal od fandov Oscara. Normálne zabaleného v krabičke, že narodeninám Oscara. Krásne. Že skôr ja Caprio. Tak, to už áno. Bola tam preškrtaná 20 a že k 19. To Ale kúpili predpísané Oscara, vieš, úplne super. Jaj, no Zlaté nevadí. dievča tak sledujú, tak hi Oscar. Hej, Oskar. Dobre, takže máme nejaký 50 minút, úplne pekný podcastík. Ja si myslím, že Krásny. zase sme sa tak rozbehli. No aj proste. plnohodnotný z toho je. Že, akože my stále akože si povieme, že no o čom budeme dneska točiť, A čo by sme potom mohli dať sa a potom... rozohnízdochli a Potom to ide, našlapneme struničku a ide to. No dobre, takže sa rozlúčime, sa Danielko. Či troliček? Aj. No ale počkaj, ja som troll, a Ne, ty si trotol. Či ako to sme teraz rozdielili? Jak hovorím ľudské, jak hovorím každému. Vidíme sa o týždeň na hudobnej výchove. Hej! Tak to je odo mňa taká oficiálna rozlúčka. Dobre. Ja dám tiež zvučku. Kde bolo, tam bolo. Podcastík sa stočilo. Kde bude, tam bude. Podcastíčok za vami príde. Kámo, ďalší rap battle si pozvaný, ideš Idem do toho, idem. Sela si ho položím hneď, pivo. Jaj. Saxano, No dobre. sela si ho z múže, Saxano, vyletí ze své kúže, Saxano, přijmeme rúže, Saxano, nevíš si Zohnutí- najít múže, bitch, protože ona môže. Zohnutí se môže. Ježiš, to je trápne, končíme. No dobre, radšej. končíme. Toto je krásny endis, takže lúčime sa s vami. Dúfam, že ste si vychutnali aj tento podcastík. A tešíme sa s vami na ďalší. Dúfam, že bude, čo ja viem, do mesiaca, do 2. Asi tak do 2. Ne. Ale veď, dobre, Nechcem zase už slúbať. priveľa, keď sa už to ukončí. Čo? Toto je ukončenie podcastu.